Rýchlovlaky sú jedným zo symbolov moderného Japonska, v skutočnosti sú už ale staré vyše pol storočia. Prvé rýchlovlaky začali v Japonsku premávať v roku 1964, roku olympiády v Tokiu. Bolo by zaujímavé, keby sa podarilo k plánovanej olympiáde v Tokiu v roku 2020 spustiť nový druh rýchlovlaku založený na technológii magnetickej levitácie, na ktorom sa už nejaký ten rok pracuje. Maglev alebo magnetická levitácia. Táto technológia sama o sebe nie je nová. Magneticky levitujúce vlaky už majú dlhšiu históriu aj v iných krajinách. Momentálne sú vo svete v komerčnej prevádzke 3 linky. Maglev rýchlovlak v Šanghaji, linka na letisko v Južnej Kórei a v Japonsku je to linka, ktorá premáva z mesta Nagoja do stanice neďaleko Vysokej školy technológií v meste Toyota. Nie je to ale rýchlovlak, prekvapil ma tým, že premáva iba rýchlosťou lokálky a tiež svojou tichou prevádzkou. Čím je teda pripravovaný japonský maglev rýchlovlak taký zvláštny? Ide o najrýchlejší vlak na svete, ktorý na testovacej trati dosiahol rýchlosť vyše 600 km za hodinu. Zatiaľ je postavená iba jedna menšia časť dráhy, ktorá sa používa na testovanie. Ostatné časti majú byť dostavané a do komerčnej prevádzky uvedené v roku 2027. Ide o linku Nagoya-Tokio. K pripravovanej olympiáde v Tokiu sa ale pravdepodobne verejnosti sprístupní jedna časť tejto dráhy. Shinkansen je názov japonských vysokorýchlostných železníc. V hovorivej reči Japonci takto označujú aj samotné rýchlovlaky, ktoré tam premávajú. Dosahujú rýchlosti 240 až 320 km za hodinu. Tieto vlaky používajú zvláštny, vysokobezpečný typ tratí, ktoré nezdieľajú s inými typmi vlakov a sú vedené tunelmi a viaduktami, aby sa nekrižovali s bežnou premávkou. Za vyše polstoročia svojej existencie sa kvôli vykolajeniu alebo zrážke týchto vlakov nestal žiaden smrteľný úraz, napriek obrovskému množstvu živelných pohrôm, ktoré sa v Japonsku pravidelne udejú. Pri väčšom zemetrasení sa tieto vlaky automaticky zastavia vďaka detekčnému systému. Cestovanie Shinkansenmi nie je lacné ani pre samotných Japoncov. Študenti napríklad často cestujú radšej diaľničnými autobusmi, ktoré vychádzajú zhruba na polovicu ceny rýchlovlaku. Cesta z Nagoje do Tokia, ide o vzdialenosť zhruba 350 km po diaľnici, stojí diaľničným autobusom okolo 5000 jenov a trvá zhruba 6 hodín. Kdežto najrýchlejší Shinkansen Nozomi stojí 11 000 jenov, v prepočte je to momentálne okolo 100 eur a cesta trvá iba hodinu až 40 minút. V roku 2027, keď spustia maglev trať Nagoya-Tokio, by mala cesta trvať iba 40 minút. Pre turistov existujú aj rôzne zľavy, o ktorých sa dá dozvedieť viac na internete v angličtine. Dúfam, že vás dnešné video zaujalo, ďakujem za pozornosť a nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby ste budúce diely nezmeškali. Uvidíme sa znovu o týždeň.